Takže vo vzduchu model Thunderbolt P47, rozpätie 2,75 metra, váha 22, alebo hmotnosť 22 kg. Riadený je Mirkom Gažom z LMK Istropolitana Bratislava. Je to maketa, dá sa povedať, verná, napodobenie skutočného originálu. Predpokladám, že to je v mierke asi 1:4. Tento model má ovládané všetky tri osy, smerovku, výškovku, motor, klapky, krídelka a zaťahovací podvozok, ako ste si všimli. Podvozok sa zatiaľ po vzlete. Potom, keď budete mať možnosť si ho bližšie pozrieť na stojánke, uvidíte, že aj vybavenie kabíny je ako originál. Vidíte, že má zatiahnutý podvozok, krásny prelet nad letiskom, skutočne ako skutočné lietadlo. Takže myslím, že to bude úplne super. Výborne, výborne, super, potlesk poprosím, ďakujeme, krásny let.